vek 25, výška 170, miery 87, 57, 88, študuje anglický jazyk a spieva, tancuje a hrá divadlo. A chcelo by s tým, o čom snívala, ale neprezradila. Čím? Modové číslo 37. Dominika Vachato 9, Petra Ďurkovská z Bratislavy. Vychádza Nikola Urbancová. Má rada plávanie, šport a kamarát v strednej priemyselnej škole strojníckej vo Zvolene. Má rada basketbal, futbal, plávanie a lyžovanie, environmentalistiku a pracuje ako recepčná. Má rada šport, plávanie, fitness, tanec a hudbu. Chcela by Vek 19, výška 170, miery 85, 59, 85. Študentka súkromného pracovať v oblasti showbiznisu a byť sebestačná. Psychologičkou alebo psychoterapeutkou. Zvolené číslo 33, Petra Pasková z Kulkova. Vek 18, výška 170. 22-ročná, 171 cm vysoká, je mierí 84 cm. Michala Nikodemová, Vinohrady 2. Vek 19, výška 172. Bravo! Prosím, potlesk pre všetky súťažiace. A tie, ktoré boli